Gezme ascundem, ci vorba murodem, ma bola saroka, ande muro ilo devla, a tonci alardem, me mange sas muro trajo, te dam les, me tuke. Chikangeri, bežalme devla si, te mangavas tu tarde vla, jezme ascundem, te mangesas muro trajo, te dame. Camino me alardem, yo camino ami tu ande cangeri le debles que ande buroke dinai devla terciojlo le devleske. Svoju umeleckú činnosť vlastne som začínala už od nejakých 4 rokov, kde moja mamina sedela a učila ma nejaké detské piesne. Potom sa to začalo nejakými rómskymi piesňami a pokračovalo to ďalej, keď som nastúpila do divadielka Roma Tanoro, ktoré sídlilo v Romatane. Viedla to vtedy pani Magda Kokijová. A tam som pôsobila do 14 rokov, bol to vlastne súbor. Neskôr som nastúpila na strednú umeleckú školu, teraz je to už konzervatórium. A potom ďalšie 2 roky pedagogické minimum, čiže Dizart. Na strednej umeleckej škole som študovala herectvo. Spočiatku to bol operný spev, ale keďže to mi nejak nešlo a proste nebola som s tým spokojná, tak som prestúpila na HDU, to je hudobno-dramatické umenie. No a napokon som sa dala na vysokú školu, kde som študovala úplne nejaký iný odbor. Je to sociálna práca spojená so zdravotníctvom, čo v podstate ma bavilo, pretože tej sociálnej práci sa venujem nielen ja, ale venuje sa dnes už celý svet tomu.
Cristo sa starel, Deo Cristovo kamel, bakta lokodo, primile Cristo. Do divadla Romathan som nastúpila ako herečka, kde pracujem vlastne dodnes. A nastúpila som tam už počas školy v rámci praxe asi v 17 rokoch. No a dnes je rok 2017, takže pracujem tu dodnes. Dá sa povedať, že v podstate divadlo Romathan ma vychovalo ako umelca. Pracovala som tam ako herečka, aj pracujem ako herečka. Určitý čas som pôsobila ako umelecký šéf. Pôsobím tam samozrejme aj ako solistka. Je tam veľmi veľa možností sebarealizácie a myslím, že aj bude ich viac. Dones víno! Krčmarka! Už sa to nesie, pán grof. Čo nesie, jak nesie? Teraz dones smedný som. Čo? Nech sa páči. Na zdravie, pán grof. Čo páči, jak páči? Čau, vole. Á, pozrime, No, kto zase to pečo, tu je. A kde máte tu, jak cigánku, tu, jak sa... Sorina, pane! Aha, Sorina. No pekné meno má, no. Pekno. No a kde? Takže vám sa cigánky zažiadalo, milý grof. Zažiadalo, no a čo? A ty si kto? Že ty sa so mnou takto rozprávaš? Volajú ma Mirza. A my... A Sorina je jedna z nás! Hej, páni, nie je dôvodu, aby sme sa tu hádali, prosím, prosím. Pane, a vy sa nezahadzujte s takouto zberbou. Ale, máš pravdu. Takí ako oni mi ublížili. Niekoľko vecí som skomponovala aj sama s pomocou šéfdirigenta, ktorý to nakoniec zoštilizoval a dal to na papier. Neskôr som napísala rozprávku s názvom Čarovná sukňa,
ktorá sa hrala zhruba pred 5 rokmi. A námet som dala ja, scenár vytvoril Milan Godla a režiu tiež som urobila ja. Jediný chybný krok ovplyvnil celý tvoj život. Z teplých slnečných dní sa stávajú chladné a tmavé noci. Uvidíme, či čierne srdce, ktoré je naplnené zlobou a nenávisťou, nájde svetlo života. Otvorte bránu! Koho to sem čerti nesú v takomto nečase? Prosím, chcem hovoriť s mladým pánom. Choď preč, cigánka špinavá! Musím s ním hovoriť, je to dôležité. Nedovolím, aby sa môj syn zahadzoval s takouto čvargou! Choď preč! Otec! Prečo tak kričíte? Čo sa deje? Prosím, musím mu povedať, že čakáme spolu dieťa. Počuli ste, čakáme spolu dieťa. Chcela som zistiť, aká je iná práca. To znamená práca učiteľa, kde som pracovala ako asistentka učiteľa na špeciálnej základnej škole u nás v Košiciach. Pracovala som na hudobnom konzervatóriu v Prahe. Volalo sa to Medzinárodné konzervatórium, kde som pracovala ako hlasový pedagóg. Práca veľmi milá, boli to milí študenti, v podstate to už sú skoro dospelí ľudia, takže dalo sa veľmi dobre pracovať s nimi. Talent určite na to nestačí. Nestačí na to, aby človek vyvíjal umeleckú činnosť. Vraví sa, že 10% talentu a 90% práce. Je to naozaj pravda. Je to tak. Della mia
na domu mám, na domu kenoj me manavkes tetrapina. I marna som, devla miro. I marna som, aj so srdcom až čavoreské. Srdco máš čavoreské. Mámo míri, na tomu ken hojme manavke ste trapina. Devla miro, i marna som, aj so srdcom máš čavoreské. Pani lampáši z lampáši, opíralo šukári, šukári, keď si na vrste loka, kde píral sa kora, keď si na vrste loka, kde píral sa kora. Andro pani lampáši z lampáši, opíralo šukári, šukári, Leske lologa, kaj te pira sa kora, si na leske lologa, kaj te pira sa kora. Oba! Rómska hudba je ako my. Rómska hudba patrí k nám, k Rómom. V piesni môžeme ukázať, alebo v hudbe môžeme ukázať, trebárs aj v tanci, to naše, náš temperament, našu radosť, nie len radosť, ale aj smutok. Čiže aspoň ja keď spievam, tak ja si na javisku vyjadrím to, čo potrebujem dať zo seba von. Hudba je vlastne celý môj svet. Bueno.
No, v minulosti sa hrali sa čardáše, hrali sa halgatovi. Teraz sa tiež hrávajú, ale je to pomenej. Teraz je to skôr poprom. Skôr je to ten pop a naozaj ma mrzí to, že z tých halgatovov urobia pop, kde neladí to, nesúvisí to, ten text proste nesúvisí to s tou hudbou, s tou muzikou. Ja si myslím, že rómska muzika je stále bohatá. Bola bohatá predtým a teraz je o niečo bohatšia, pretože naozaj pridal sa tam aj ten pobrom a tak, ale je veľmi veľa umelcov, ktorí komponujú nové piesne, ktorí sa tým aj dokonca živia. Dnešní muzikanti by sa mali viacej predávať. To znamená viacej sa ukazovať na kadejakých festivaloch, na zábavách, trebárs aj, ale dnes sa s muzikou človek neuživí, takže to vôbec neodporúčam. Je to naozaj ťažké. S tou muzikou je naozaj v dnešnej dobe veľmi ťažké. Ak by neexistovalo divadlo Romatán, ak by neexistovali rómske festivaly, tak si človek naozaj nezahrá a nezaspieva, nezatancuje. Je to veľmi chudobné. Ja verím tomu, že rómska hudba sa bude naďalej rozvíjať a nielen tým popom, ale naozaj aj tou tradíciou. Nech si ľudia pripomenú, ako predtým žili Rómovia, ako skladali tie piesne, ako ich dávali dokopy a nech to začnú konečne prezentovať. Nech je to také... Nech im to ide zvnútra, nech im to ide zo srdca. Pretože ak pieseň nie je skomponovaná a nie je odspievaná, odhraná zo srdca, tak to potom nie je pieseň.
Rači avri miri čerchen pere mangav latare bach Rači avri miri čerchen roda mangav latare bach mangav me bach sasipen amenge kai te kamen je gavres dureder kai devlatu te asas preamende